Milí diváci, vítajte pri sledovaní GADZON podcastu s názvom Flashbacky. Sledujete nás v televízii Noe alebo na YouTube kanále GADZON Daily, ktorý môžete zároveň aj odoberať, komentovať a lajkovať, alebo nás počúvate v rádiu Mária či v iných, alebo prostredníctvom iných streamovacích platform. V každom prípade Vítajte v Gazom podcaste s názvom Flashbacky. Našim dnešným hostom je špeciálny človek. Menom Veronika Ťažká. Veronika, vítaj. Ďakujem. Dovol mi, aby som ťa trošku na úvod predstavil. A ak by som teda mohol, povedal by som o tebe, že si určite ženou viery. A k tomu sa ešte v tomto podcaste dostaneme, pretože je tu jeden konkrétny počin, ktorý podľa mňa s týmto má veľa spoločné. Ok. Ok. Okrem iného si absolventkou Gádzon školy. Áno. Zároveň si momentálne dobrovoľničkou v Gádzon kancelárii. Už to, to bude tuk. 7 mesiac. Áno, pomaly, áno. Si jazyková korektorka. Áno. A k ďalším veciam sa ešte dostaneme v podcaste. Okay. Takže ja ťa vítam. Ďakujem, vítam. Ďakujem, že si je prijala pozvanie. A priatelia, my by sme vám s Veronikou v rámci tohto podcastu veľmi radi okrem iného povedali aj to, že hľadáme dobrovoľníkov momentálne do Gázon projektu, do Gázon kancelárie. To, že je tu Veronika, hovorí o tom nielen, že chceme o tom hovoriť, ale že vás chceme zároveň pozvať do toho, ak by ste chceli dať Bohu čas v službe vo svojom živote možno na 3 mesiace, pol roka alebo rok a my s Veronikou sa vám budeme snažiť zreprodukovať to, čo to prakticky znamená a možno niektorých z vás aj priamo motivovať. Takže ešte predtým, než sa dostaneme k týmto serióznym témam, Veronika, máme tu, chcel som povedať čašu, ale je to vlastne taká, taká sklenená miska, plná otázok, ktoré sú seriózne aj neseriózne. Ja vám priatelia ja prezradím, že vlastne Veronika veľmi úzko spolupracovala na tom, aby tu tieto otázky ležali čo tak nepriamo možno znamená, že aj ich autorkou mohli by sme povedať. Znamená to priamo tak, že som ich písala ja sama. Nebudeme chodiť do horúcej kaše. Veronika, ja te poprosím, aby si si vybrala tri otázky za sebou. Tri za sebou. Tri za sebou. Po jednom ich teda prečítaj odpovedaj podľa svojej vlastnej vôle. Najlepšie ako vieš. Si sama na seba ušila búdu. V podstate áno. <laughs> som veľmi zvedavý, čo si vyťahneš. My prvá otázka je, že ako vyzerá tvoja objednávka v McDonald's? Výborne, to sme tu už mali párkrát. E, povedz nám. A ja nechodím do mekača. Výborne, super, zdravý životný ako štýl. Že, nie je zdravý životný štýl, ale ja som napríklad prvýkrát bola v Mekáči asi keď som mala 17 rokov. A uh ako -huh. A akože neviem, hranolky z mrzka. Že akože tieto burgery to nechutí okay. Ak to môžem takto verejne Ale o samozrejme, myslím si, že určite môžeš. <laughs> Ďakujem ti Môžeme ísť rovno na okay. ďalšiu otázočku. Zamiešame. Výborne. Odkladaš si oblečenie rovno do skrine alebo končí na stoličke? <laughs> to, to je skôr taká asi pre mužov otázka, podľa mňa. Ale vieš čo, aj ženy sú v tomto niekedy horšie. Áno. Uh, poznám také dievčatá. v <laughs> Gatvanka Clary napríklad nemám skriňu. Uh -huh. Takže, áno. Uh, ale akože mám takú policu transformovaný regál na knihy. A tam si dávam oblečenie a vlastne, no áno, tým, že vlastne sa chodí do kupeľnice z moju izbu, no tak si dávam pekné veci, aby boli pekné. Doma je to také rôzne, keď prídem po týždni v kancelárii, že to tak neviem. Ja ti doli, ďakujem, tak. že si ochotná na túto otázku odpovedať takto pred A pred Tak keď Lidmi. som si ju napísala. <laughs> Máš pravdu, bola si k tomu v podstate tak nepriamo donútená. Poďte ešte na tretiu otázočku, ktorú tu máme. Okay. Čo by si zo so sebou vzal na opustený ostrov? Výborná otázka. Um, nejakú knihu. OK. Rada čítam. Um, ak by tam boli dáta, tak asi mobil. No čo si budeme klamať? <laughs> tam je v podstate všetko v tom mobile, keď máš dáta, nie? V, v podstate, Je tam áno. kniha, uh, sú tam sociálne siete, je tam komunikácia s blízkymi a tak ďalej. Takže... A akože tak opustený ostrov, to je asi také, že tam nie je ani internet. Uh -huh. No povedz, v podstate ty si tvorila tieto otázky, čiže ako, ako si myslela, ako si to myslela keď si písala túto konkrétne. Ja už neviem. <laughs> <laughs> už bolo dávno. A <laughs> nie. Takže také podľa mňa, že to vie veľa o človeku povedať, čo by si s sebou zobral. Ale tak asi knihu, že aby som sa ani nudila. Uh -huh. Alebo tak nejaké ručné <laughs> práce. Veronika, ďakujem ti veľmi pekne. Si zlatá, že si podstúpila našu misku otázok. Priatelia, uh, ideme na to. Ideme ďalej. Veronika, ty si spomínala, že rada čítaš knihy, v respektíve, že na ten opustený ostrov by si si zobrala knihu. Áno. A ja som sa o tebe dozvedel, že si uh, predtým, než si prišla ako dobrovoľníčka do Gádzom projektu, pracovala v knižnici. Áno. A ešte predtým, než sa akože dostaneme k tomu dobrovoľníctvu, mňa by zaujímalo, že čo naša vlastne práca v knižnici. Pretože myslím si, že moja predstava, možno predstava aj väčšiny z nás je tá, že uh, človek, ktorý robí v knižnici, automaticky uh, možno sedí na gauči a číta knihy. Je to tak? Nie. <laughs> Hej, asi je to taká bežná predstava, že keď sa povie knihovnička, tak si každý predstaví nejakú tietu v šatách alebo v sukni, také nejaké zemité farby s okuliármi na retiaske a že ona podáva čitateľovi knihy. A vôbec to tak väčšinou nemusí byť, aspoň v knižnici, v ktorej som pracovala ja, napríklad tam neboli gauče, <laughs> takže sme nemohli sedieť na gauči. A, ale nie, v podstate moja práca bola taká, že som nebola priamo knihovnička, ktorá prichádza do kontaktu s čitateľom, že som skôr vytvárala databázu z ktorej vlastne ľudia čerpali tie knihy. Tým, že ešte knižnica, v ktorej som pracovala, nemala voľný výber kníh. Čiže tam odpadol celý ten element toho, že prídeš a listuješ spomedzi knihy a že táto sa mi páči, túto si zoberiem. Vlastne knihy sa objednávali cez online katalóg, Čiže vlastne vôbec to nie je také, že tie knihy čítaš. Ja osobne som ani, dalo by sa povedať, že vyslovene knihu, nič nedržala v rukách, držala som, ale akože žiadnu beletriu ani nejakú takúto literatúru. Skôr som robila rozpis článkov, čo znamená, že si otvoríš článok a hľadáš nejaké kľúčové slova o tom, že vlastne o čom ten článok je, kto ho napísal, píšeš nejaké údaje do tabulky, z čoho vlastne vypluje nejaký záznam, ktorý, neviem, napríklad človek píše diplomovku, bakalárku a má tému životné prostredie, takže aby mu našlo literatúru k tej téme, ktorú sa zaoberá. Čiže vlastne toto bola moja práca. Ty si taký zvláštny typ dobrovoľníka, ak to ak smiem <laughs> takto povedať, pretože uh, my tento podcast priatelia venujeme hlavne dobrovoľníctvu uh, v projekte Godzone, na ktorý tak trošku priamo aj nepriamo robíme v tejto chvíli nábor. A <laughs> hovorím, že si taký zvláštny typ dobrovoľníka, Veronika, preto, lebo väčšinou ľudia, ktorí prichádzajú ako dobrovoľníci do kancla, alebo aj prišli v minulosti do Godzone projektu, buď boli dobrovoľníkmi na konkrétnych eventoch, či už to bolo napríklad známejšie Godzone Tour, alebo možno nejaké menšie eventy ako misie, Godzone konferencie a podobne. Ale väčšinou to boli ľudia, ktorí boli buď po strednej škole, že mali ten rok medzi strednou školou a vysokoškolou, Kedy a keď ešte nemali full time job a možno hľadali, že kam ich pán Boh volá, alebo nejak rozlišovali možno to svoje poslanie. A na ten čas rozlišovania si vybrali práve možno nejaký rok dobrovoľníctva, ale u teba to bolo tak, že ty si vlastne už mal svoj full-time job a ktorý si opustila, aby si sa stala dobrovoľníčkou. Čiže na prvý pohľad by sme možno mohli povedať, že taký krok späť, alebo tak nejako. Povedz nám, čo ťa viedlo k tomu urobiť. Ja by som to doslova povedal, že to bol taký krok viery, keď som hovoril v úvode, že si žena viery, tak presne toto som mal na mysli. Čo ťa viedlo k tomu spraviť vlastne takýto krok a opustiť svoj full-time job a dať sa k dispozícii Pánu Bohu do služby a stať sa dobrovoľničkou? Asi taký hlad a nejaká túžba také, že v podstate, že tú prácu som robila dva roky, ako som skončila výšku a nebola to v ničom zlá práca, ani trápila som sa tam, akože kolektív bol v pohode, že s každým som si viac menej rozumela, ale také, že si proste hovorí, že veď v živote musí byť aj niečo viac, že nie o tom, že sedíš tu každého počítača. A vedela som, že existuje projekt Gazon, že hľadajú dobrovoľníkov, vieš približne, že čo robia, ako robia. A tak som si povedala, že to skúsim, ale že ono to znie strašne tak znešenie, že opustila prácu a išla za pánom Bohom, ale že v realite akože určite v niečom to také je, ale že ja to napríklad nevnímam tak dramaticky, že ako sme sa aj rozprávali minule, tak že to bolo také nejaké, že asi niečo, čo sa tak dlho možno schylovalo nejakým štýlom, že napríklad už som to riešila aj skôr v sebe, že možno nejakým spôsobom sa stať súčasťou gazon týmu alebo kancelárie, alebo aj ako dobrovoľník, alebo čokoľvek niečo, čo malo spojené s gazonom a že to tak postupne dozrievalo a potom, že asi, teda nie asi, ale určite verím tomu, že to tak malo byť, že som prišla v tom čase, v ktorom som prišla, že to nebolo nejak hneď po strednej škole, ale že to bolo vlastne až po nejakom tom reálnom živote, ak to tak nazveme. Aha, tak som si povedala, že tak pani Bože, že tak si ma použi, že tak idem, že veď ak to vyjde, že hej, ak je to tvoja vola, no tak to proste vyjde, pôjdem tam a že, že sa o mňa postaráš, hej, že naozaj človek zanicháva financie, zanicháva viac menej ako keby také tie ľudské istoty, aj keď nie je úplne, že nemá z čoho žiť, že vlastne, že je o teba postarané, ale naozaj tak sa tak spoľahnúť v tom, že ti nebude nič chýbať, že čokoľvek, čo budeš potrebovať a, a nič mi nechýba. Takže... Amen. To znamená, že Boh sa stará, že to, že to stará. naozaj zažívaš vo svojom živote. Je to tak? Áno. Veronika, ty si predtým absolvovala aj gádzom školu. Áno. To sa ma pýtaš? Um, v podstate. <laughs> <laughs> Konštatujem a pýtam zároveň. <laughs> ty si v mojej skupinke bola. Áno. <laughs> Áno, áno, Veronika bola v mojej skupinke na Gázonškole, škole, priatelia, a mnoho ďalších ľudí, ktorých toto sa so pozdravujem. A... Veronika, pomohla ti táto gazon škola, akože napríklad aj v tom rozhodnutí urobiť tento krok viery a prísť ako dobrovoľnička do gazonu v respektíve um... bolo to pre teba takým spoznaním sa možno um... s tým projektom alebo s tou službou? Pomohlo ti to? Um, neviem, či to bolo tak vyslovene nejak ako keby spojené, že v rámci služby, že určite vlastne na gazon škole sa riešia veci, ktoré ovplyvňujú viac menej všetky spektra tvojho života. Um, týždňovka na gazon škole je veľmi intenzívny čas, čo asi vedia viacerí absolventi gazon školy ale že v podstate sa týka takej nejakej mm, spolupráce možno s Gazon projektom alebo že ako veci fungujú, tak to som možno až tak úplne nevedela, ale myslím, že v Gazon škola je v niečom aj taká, že keď sa zameriavaš konkrétne na ľudí z kancu, alebo tak nejak podobne, tak vlastne v tom týme tí ľudia slúžia, že ich vieš tak bližšie spoznať, že je to určite osobnejšie, ako keď vidíš uh, tých ľudí na podiach, niekedy na Gazon turné alebo na konferencii alebo proste v nejakých mediálnych výstupoch alebo čomkoľvek, až zároveň v niečom je to aj také uvoľnené prostredie a že naozaj veľmi prehlbuje takéto prežívanie viery. Asi tak, že vo všetkých oblastiach života, aj prakticky, aj tak duchovne, duševne vlastne všetko. Ty si spomínala tých ľudí, ktorých si hovorila, že vidíme na pódiu, vidíme ich možno v nejakej viditeľnej službe. Moja otázka znie, že aké boli tvoje predstavy pred tým, než si prišla ako dobrovoľnička slúžiť na to miesto, kde slúžia aj títo ľudia mm. a versus možno nejaká realita? Mm. Ne možno realita v nejakom slovom slova zmysle, ale také že tvoje predstavy o tom a že čo ťa možno prekvapilo, čo ťa zaujalo alebo čo bolo iné, ako si si predstavovala. Mm. Tak ja myslím, že asi taký všeobecný nejaký názor na gazon a že aj ja som ho mala, aj keď hoci som možno niektorých ľudí poznala trošku bližšie, aj keď nepoznáš ich úplne, ak by boli to aj najlepší kamaráti, tak že gazon je taký opradený niečím, že máš pocit, že je to niečo také že skvelé, akože v takom zmysle, že keď sa povie gadzon, tak vidíš tých ľudí a že vie, že pán Boh skrze neho koná. A že aj ja som si tak myslela, že keď som tak hľadala, že či zostanem v tej práci, ktorú som mala, alebo či sa posuniem do nejakého iného zamestnania, Uh, takže že hľadáš niečo, čo keby nebude iba o tej práci, že aby si mal dosť peňazí alebo niečo, až niečo, čo bude tak vnútorne naplňať a že, hej, čo môže byť pre kresťana možno také viac, že čo ho bude naplňať ako služba Bohu a že vlastne že možno na Slovensku je to také, že ak keby aspoň ja osobne som videla, že akurát Godzone je niečo, kde normálne, že tá práca, akože naozajstná práca, full time job sa nejak môže prelinať so službou. A že v tomto mi to prišlo také, že OK, takže tam to bude také, že proste tam ide o pána Boha. Tí ľudia sú veriaci, viem, že v kadzón kancelári bývajú rané spoločné modlitby. A že vlastne, že to tam bude ako keby také proste Božie. A že to tam naozaj budeš tak možno vnímať, že keď tam vojdeš alebo niečo, že, že to miesto bude iné, že bude zamerané na nebo. A realita je taká, že Gazon taký je, ale nie v takej forme možno, ako to čaká. Že... Ja to vždy tak hovorím akože zo srandy, ale myslím to aj vážne, že Gazon kancelária nie je miesto, kde vojde, že privítajú ťa anieli a zvučka nebeského chorálu a niečo. Ale že keby v niečom je to kancelária ako každá iná, mm -hmm. že naozaj sa tam pracuje, že to nie je také, že teraz 8 hodín sedíme, modlíme sa, spívame, chvály a hľadáme zjavenie, oh. že určite je to aj o tom, ale keby, že proste ty reálne musíš niečo preto spraviť, aby sa tie božie veci dostávali na zem. Uh -huh. A že zároveň, že kanceláriu tvoria ľudia, hey, je nás tam cca 30 plus minus. A že každý je nejaký, že každý má tie proste svoje nejaké muchy, svoje dobré stránky, zlé stránky a že proste tam to vidíš potom v takej realite. Čiže možno nemusí mať človek taký postoj, že čo ja úboha tam pôjdem do gadzónu, veď oni sú tam takí strašne svetí a niečo, že sú to vlastne ľudia úplne normálni a že v tomto ich môžeš tak bližšie spoznať a že naozaj, že si tak očakávať, či sú tí ľudia takí, ako sa naozaj tvária na tom podiu, alebo že či je tam niečo inak. Uh -huh. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju úprimnú odpoveď. Uh, povedz že čo, čo vlastne prakticky znamená byť dobrovoľníkom. Čo možno vykonávaš alebo robíš ty konkrétne? Tak asi vo všeobecnosti dobrovoľník je niekto, kto je neustále v kancli. Samozrejme, že má aj svoj osobný čas, že nie je ako keby 24-7, 3-6-5 k dispozícii. Ale v podstate, ja keď som sa stal dobrovoľničkou, tak to znamenalo, že som sa v určitej forme presťahovala na sliač, že bývam konkrétne v kancli. Mám tam svoju izbu. A... Kancel je teda nejaký pomyselný dom na... Áno, vlastne každá kancelária ano, sídli na určitej adrese. A. Vlastne je to rodinný dom, ktorý je prispôsobený na tieto kancelárske účely. Uh -huh. A vlastne s tým, že je tam k dispozícii ubytovanie pre dobrovoľníkov. A čiže vlastne ten človek sa tam nasťahuje, býva tam, čiže má svoj nejaký priestor a vlastne asi tak, že bežne pracovný deň, čo sa toho týka, tak je vlastne v rámci pracovného týždňa od pondelka do piatku začíname ráno o 8. spoločnou modlitbou, ktorú buď máme ako oddelenie alebo celý tým kancla sa spoločne stretneme, modlíme sa, sa o tom, čo nám pán na srdce, riešia sa samozrejme aj pracovné úlohy, pretože ako sme povedali, je to kancelária, kde uh -huh. sa pracuje, a vlastne potom je to také rôzne, že v niečom sú úlohy, ktoré sú stále a ktoré sú také ad hoc, že vlastne dostávaš priebežne. Mm, ale viac menej ako keby hlavnou úlohou dobrovoľníka možno je v takom tom bežnom živote kancelárie Gazon projektu, že starať sa o ten kancel, o ten dom, aby bol reprezentatívny, nazvime to tak. Hej, čiže raz do týždňa akože upratať tak fúlka a potom tak priebežne. A potom ja napríklad osobne dosť pomáham v Gazon shope, balenie objednávok, aj nejaká komunikácia so zákazníkmi v rámci sociálnych sietí, uh, chodenie na poštu, hej, potom nejaké tie administratívne záležitosti, čo sa týka možno nejakých takých tých menších úloh správcovstva webu. Mm, tiež som mala možnosť zúročiť svoje znalosti z vysokoškolského štúdia pri korektúre jednej knihy, ktorá bude teraz na novo vychádzať v Gazon Shope a nejaké veci pre marketing, občas spolu spolupracujeme, však nejaké úlohy odtiaľ prichádzajú. Čiže je to také rôzne, že podľa toho, čo treba, v čom je ten človek dobrý, aké má dary, aké má talenty, čo chce sám skúsiť, že naozaj človek tam môže z každého rožku trošku vidieť. Toto som sa možno aj chcel opýtať, že či tam vnímaš možno taký priestor pre ten osobný aj duchovný rast, aj v tej praktickej rovine, čo si hovorila o tých jednotlivých veciach, ktoré potrebujú byť urobené v kontexte práce, hm. v kontexte vybavenia niečoho a zároveň či máš taký priestor možno zažívať presne to spoločenstvo, či už prostredníctvom tých modlitieb alebo iných aktivít. A či máš priestor aj ty sa posúvať vo vzťahu s Bohom v rámci toho času, ktorý máš. Uh, áno. Vlastne asi chlapci by možno o tom vedeli hovoriť viac v rámci toho, čo sa týka nejakých praktických zručností. Že neviem, či to môžem takto verejne povedať, hej, ale sa... Akože je také porekadlo dobrovoľnícke, že keď si dostaneš nejakú úlohu v kancel, tak buď vieš, ako ju urobíš, alebo sa naučíš, ako ju máš urobiť. To je výborné pre všetkých chámov, ktorí by v podstate chceli prísť a Áno. potrebujú sa posunúť ďalej vo svojom živote aj v nejakých zručnostiach a skilloch. Je to naozaj tak, ja som sa s tým tiež sám stretol, ešte keď sme v... Ak teda môžem takto do toho vstúpiť, ešte keď sme v začiatkoch pripravovali gazonkonferenciu konferenciu v garáži Julovej mamky, ja, David Slavkovský a Julo a pracovali sme na niektorých offstageových aktivitách, to znamená, že bolo treba Uh... priklincovať nejaké záležitosti alebo nájsť nejakú šrobovačku a podobne. E, tiež to bolo v tomto kontekste a mne osobne to veľa dalo určite aj do môjho budúceho života, teda do môjho terazšieho života, mm. kedy mám už deti a manželku. A, a možno aj vďaka týmto momentom teraz presne viem, že ako sa napríklad narába so skrutkovačkou. Ano, sú tam aj komplexnejšie úlohy, ako nieko, niečo prišraubovať alebo vymeniť žiarovku. Ano. Ak môžem prezradiť, tak aj napríklad určite. toto štúdio vznikalo v spolupráci s dobrovoľníkom. Áno. ktorí vlastne už potom postupne sa stali zamestnancami. Ale také veci, že ako teraz prerábka, že asi ľudia vedia, že sme dávali do nejaké spodné poschodie, tak vlastne hej, chlapci tam murovali proste všetko. Že naozaj oni tak dozrejú si, dovolím povedať. A ja, že myslím, že oni by sa nevspírali proti tomuto tvrdeniu. Ale hej, určite tam vie človek rásť aj v rámci nejakých takých tých svojich iných zručností, že nie iba prakticky. A že napríklad asi to moje pôsobenie teraz v kancli bolo dosť tak poznačené tou situáciou, ktorá teraz vládne, že vlastne sa to prejavilo veľmi aj na službe vlastne že nechodíme medzi ľudí tým, že boli zakázané hromadné podujatia a aj my sme sa stretávali vlastne menej medzi sebou navzájom v rámci kancelárie, v rámci toho nášho domu. A čiže naozaj teraz tá práca dobrovoľníka bola taká, že fakt, že možno nikto ju nevidel, čo veľmi človeka učí pokore. Že ja mám taký pocit, že niekedy, a ja som možno bola sama taká, že človek naozaj, keď sa povie on, tak vidí takú tú vonkajšiu iba tú časť, tú špičku ľadovca a že si povie, že ja, že ja nie som tento typ, že čo pôjde na podia, čo tam bude proste niečo bude ho každý vidieť, že, že ja som taký, že niekde vzadu a že možno boli aj takí dobrovoľníci, ktorí boli tak nejak verejnejší, známejší alebo niečo v tomto zmysle. Ale že naozaj v tomto fakt, že to, že ty upratuješ nejaký dom niekde na sliači, že to nikto ťa neuvidí, to podium, ktoré je na gazon túr, dajme tomu ale že je to naozaj také, že vieš ten čas obetovať, napríklad skladáš mikiny, tak mne sa to veľmi tak dotýka pri tom, že, že vedela, že toto oblečenie bude fakt niekto nosiť a bude prostredníctvom neho evangelizovať. A hej, že on možno ani ho nenapadne, že niekto to zabalil pre neho alebo niečo, ale že proste, že to tak prejde tvojimi rukami a že si na tom účastný aj takýmto štýlom. Úplne s tebou súhlasím, Veronika, ak by som mohol len doplniť, aby som presne toto isté povedal, že Boh je ten, ktorý vidí aj v skrytosti a mnoho vecí a ľudí, ktorých ľudia možno teraz vidia viditeľnejšie, alebo vo viditeľnejšej službe tiež boli ľuďmi, ktorí um, možno začínali práve tým štýlom, že, že slúžili niekde, kde ako keby v úvodzovkách ten potlesk od ľudí nebol, ale bol tam ešte ten dôležitejší potlesk, ktorý bol potlesk z neba, alebo ako by som to povedal, ak by som to mohol nejako parafrázovať. Um, napadáte nejaká, možno na také odľahčenie, takáže vtipná storka z tohto života dobrovoľníka, o ktorom sa teraz rozprávame. Preto len je to už tých 7 mesiacov, čo tvoríš spoločenstvo s týmito ľuďmi na Sliači. V tomto projekte muselo sa niečo vtipné stať že deje sa vtipná, ale že to sú také tie bežné veci, že keď ich vytrhneš z kontextu, tak si človek pomyslí, že asi nie je si úplne v pohode. <laughs> ale že naozaj, hej, že asi o tom som ešte tak nehovorila, že takéto spoločenstvo, že možno aj teraz neboli úplne, že stredka spoločenstva SP, ktorým dobrovoľník sa viac menej stáva, či už iba na tú dobu, kým je dobrovoľníkom v Gazone, alebo aj dlhšie, pokiaľ je tu niekde v okolí a podobne ale že vlastne hej, že tým, že my sme v tom dome, ktorý, že Gadzon Kancare nie je mrakodrap, že sa nestretneš proste s nikým, ale ty za ten deň proste stretneš tých 30 ľudí okolo seba a že tým sa naozaj tvorí nejaké spoločenstvo, hlavne ráno pri kávovare alebo po obede alebo počas obedov. A vlastne, že tých ľudí tak spoznávaš v takých tých bežných situáciách, že z toho potom vyplývajú nejaké vtipné, že, že nikto tam, myslím si, že nie je taký, že by nevedel o tom druhom aspoň niečo a že asi teda určite nie je deň v kancli, kedy by si sa proste nesmial. Či už je, je to dobré. cez slzy, tak to necháme tak. Ale... To je celkom... Povedz mi ešte v tomto kontekste. Um, určite aj ľudia z kancla, alebo ktorých vnímame, či už na nejakých Instagram storkách, videách, alebo na nejakých akciách, majú aj nejaké zlozvyky. Samozrejme tam v službe to až tak nevidno, ale ty si človek, ktorý do tohto celého v podstate má možnosť nazrieť a mm -hmm. spoznať tých ľudí úplne, že e, ako koz na kosť, koža na kožu. Povedz nám, že, že aké sú také zložky, niektorých ľudí z Gazom projektu? Nemusíš možno menovať, ale, ale môžeš len sa pomenovať. Bojí, Určite by sa našlo aj z mojej strany, priznávam. Preto len som chlap ako sa patrí, takže nejaká tá šalka sa sem tam... To ťa neospravedlňuje. Samozrejme, ako akože každý ešte na sebe potrebujeme pracovať. Určite Ale áno. spomeň nejaké také pikošky, aby sme to trošku odľahčili. Mm, pikošky. Akože asi také tým, že naozaj, že ten dobrovoľník vo veľkom sa stará o poriadok a o čistoť, čistotu v Gazon kancelárii, tak keď zbieraš po niekom šalky, ani nie, že si ju nechá na stole, ale napríklad v polici s knihami z Gazon shopu. <laughs> Čiže na takých zaujímavých miestach, sa na povedať. takých, kde sa bežne nenachádzajú parapetné dosky a podobne. Ale, pokiaľ nie sú v boktníku medzi topankami. Inak neviem, čiže aj to možno niekedy nebolo. <laughs> Vieš, že nájdi šálku, fajn, voldo. Áno, áno, áno. Keď <laughs> sa nehľadáme šálky, čiže toto ale tak je ale také ako, že, že, najskôr prídeš, že fakt, a potom keď zájde napríklad tak to pozbieraš 4 šálky, že to už je potom také, že dosť, hlavne keď sa to opakuje nejaké obdobie. Ale potom také, že také tie základné veci, že čo možno z domu sme naučení, že je to také nejaké zvláštne občas, že tí ľudia nezhasnú po sebe svetlo na vecku alebo niekde. Ano. Vieš, že si myslíš, že v tej kancelárii ešte niekto pracuje a vlastne tam už 5 hodín <laughs> niekto, niekto, to nie... určite urobí, akože po mne, vieš, ano, alebo nikto urobí po tebe. Nie, toto nie toto. Tak to nemôžeme určite zmýšľať. Nie, akože ale je to také. Akože také Jasné. bežné tým, že naozaj je to doma, že v niečom sa asi tak cítime ako doma, že mm -hmm. možno aj doma to To nie, je možno aj dobré, spraviš. akože do určitej miery, teda, že cítiť tam teda aspoň... Tý je to taká sloboda. Takú... Ano. Hej. Určite áno. Čiže asi toto, alebo potom také uh, neseparovanie odpadu Napríklad, keď máš, vieš, vedľa seba všetky smetné koše a proste niekto ano. krabičku streskia aj tak hodí do komunálu, takže... je to... Ja som nebezpečná v tom, že ja to, som... čo všetko dokážem prezradiť. Áno, takže... to je výborné. To je... Ty si ten správny človek, ktorý tu dneska sedí v tomto kresle. Pretože vieš, to sú presne tie veci, ktoré by sme sa nemali nikde info. inde ako dozvedieť. Takže sú veľmi zaujímavé. Veríme, priatelia, že tento podcast je pre vás zaujímavý. Ale ľudia sú aj poriadku milovní a milí. Napríklad včera sa mi stalo, že niekto zapol umývačku riadu, čo ma veľmi povzbudilo a skoro mi až som vyšla. <laughs> a nie je to milé, lebo naozaj v niečom ako keby nechcem hovoriť, hej, že ľudia majú pocit, že dobrovoľník to za nich spraví, ale že mm -hmm. naozaj niekedy ti nedôjde, že lebo doma si odložíš šálku a Áno. nikto iný po tebe a Ty možno... Určite to nie je s tým úmyslom. Žiješ Áno, v tom, že... že... vedia, no vedia, to spravím, ale potom príde naozaj tá práca, zavolať niekto niečo treba rýchlo riešiť Stane a sa. zabudneš. A hej, ale že potom zrazu, keď niekto keby spraví možno to, že čo je také, že to toto robí dobrovoľník, tak a spraví to nie, že ani za teba, ale proste to urobí, tak je to také, že to tak poteší človeka, že sa cíti tak, že to že nie som to zbytočne, že vidia to aj iní ľudia, nie len ja. Veronika, povedz nám, že aby sme teda urobili taký naozaj dobrý nábor v rámci tohto podcastu na dobrovoľníkov, mm. aby ľudia prišli a zapojili sa. Čo musí človek splniť, aby mohol prísť ako dobrovoľník do projektu Godzone? Teda nehovoríme o tom prísť do, ako dobrovoľník na nejaký konkrétny event, napríklad Gádzon Tour konferenciu, ale myslíme teraz toho dobrovoľníka, ktorý prichádza na nejaký dlhší čas, možno 3 mesiace, pol roka alebo rok, slúžiť práve do Gádzon kancelárie, z ktorej potom vychádza aj do tých jednotlivých eventíkov, ak by som to mohol takto kvetnatejšie opísať. <rý> <rý> Povedz nám, že čo takýto človek musí splniť a ako sa môže prihlásiť. Vypísať registra trestov. <rý> <rý> Naozaj je to podmienka? Nerovím nie, si nie randu, robím si srandu. <rý> nie, nie, nie. Akože nemusí to byť nejaký špeciálny človek, nejaký takého typu, ako si možno človek hneď predstaví, keď sa povie gazon. Akože taká základná podmienka je, aby bol ten človek plnoletý, mal dokončenú strednú školu, a aby bol spôsobený spôsobili na právne úkony, akože úplne v takej tej základnej rovine nejakej, že aby bol zodpovedný sám za seba, tým, že vlastne sa stiahuje na cudzie miesto, kde vlastne nejak nie sme úplne v vyslovení kontakte možno s jeho rodičmi a tak. Čiže 18 plus, potom už tá vrchná veková kategória sa posudzuje individuálne. Hej, že napríklad, že som tu aj ja, že nie je to iba také, že naozaj človek sa musí prísť po škole, že starších už neberieme, alebo tak, že boli tu aj iní, ktorí boli trošičku starší, ako som aj ja. A potom už je to také rôzne, že vlastne človek a na to, aby sa stal dobrovoľníkom, tak taká tá najjednoduchšia forma, ako započať tento celý proces, je tak vyplniť formulár na stránke dobrovoľník.gazon.sk Výborne, je to tam, a... Zavňalo to. <laughs> Splnené, končíme. <laughs> Nie, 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 poďme ešte ďalej, poďme ešte ďalej. Povedz nám, ako je to konkrétne s tým ubytovaním, ktoré si hovorila, uh, alebo so stravou. Toto sú také najčastejšie otázky, ktoré dostávame, keď sa bavíme o dobrovoľníctve, alebo o tom, že by niekto prišiel uh, sem k nám na sliač do Gádzom uh -huh. kancelárie. Ten pojem kancel, ktorý používame, to je presne referencia na ten dom vlastne. V ktorom sídlime. V ktorom sídlíme a v ktorom sídli projekt Kádzon. Takže ako je to s ubytkom, ako je to so stravou? Dobrovoľníkom je poskytnuté ubytovanie, ktoré je zdarma. Vlastne ja konkrétne bývam priamo v Gazon kancelárii, v dome, v ktorom sídlime. Mám tam izbu, teda je tam dievčenská izba, ale človek určite sa nemusí bať, že bude bez domovec, alebo že si bude musieť hľadať nejaké ešte aj ubytko na tú dobu, ktorú tam príde. A čo sa týka stravovania, tak to si rieši každý sám ale dostávaš finančný príspevok na to, aby boli pokryté tieto tvoje potreby čiže stravu máme k dispozícii kuchyňou, na či sú reštaurácie, čiže potom to opäť aj závisí od toho, že či je tých dobrovoľníkov viac, či sa vidia nejak spojiť, že si navaria jeden spoločný obed pre tri, troch, 4 ľudí. Ja som ako dobrovoľníčka teraz aktuálne sama, čiže varím sama pre seba. Že, že naučila som sa variť napríklad prakticky akože tak nejak viac za týchto 7 mesiacov, že už možno aj chlapa na Takže minimálne toto je niečo, čo si odtiaľ to určite odniesieš. Áno, recepty na polievky. Verím, že ja to bude oveľa samozrejme. Ďakujem. Čiže takto. Povedz nám, Veronika, e, máš nejaký voľný čas ako dobrovoľník? Áno, vlastne ako som spomínala, tak pracovné dni pracujeme, tá pracovná doba je od 8.00 do 5. ceca je tam hodinová prestávka na obed a vlastne keby keď padne, hej, tak už dobrovoľník už je už v nej voľný. Samozrejme s tým, že niekedy je také ťažšie sa odosobniť z toho, že priamo v tom dome bývaš a takže si nepovieš, že 5 hodín, tak túto šálku to už si nechám na zajtra iba 8.00 a o minútu skôr a ju nepôjdem proste Áno, že niekedy keby tak treba tak dlhšie možno potiahnuť nejaké tie veci, napríklad, že keď sa upratuje, tak samozrejme nepôjdem niekomu zmývať lášku, keď sedí za pracovným stolom a má, má ešte nejaký Zoom hovor, že vlastne to sa dia keby až keď všetci zamestnanci odídu. Ale viac menej áno. Potom ten voľný čas je na každom, ako si ho strávi, že nikto ťa nekontroluje, že nemáme nejaké spoločné, že o 6. večerné modlitby alebo niečo. Že viac menej každý je tak sám za seba a môžeš ho naozaj využiť ako chceš. či ideš vonku, si v kancli, ideš si svoje viac menej. Máš ako dobrovoľník priestor na nejaký duchovný a osobnostný rozvoj? Mm. Akože asi je to také, že musíš si ho tak vedome nájsť nejak, že neupadnú do toho, že veď som v Gádzone, tak môj duchovný život je poriešený, že vlastne sa spolu pomodlíme a že je to OK akože čo na jednej strane je veľké plus a je to niečo, čo vlastne čím gazon tak nejak vyniká, alebo ako by som to nazvala, ale že tak nejak rozhodnúť sa, že áno, idem si teraz prečítať nejakú knihu, idem čítať Bibliu, idem mať osobnú modlitbu, kde sa proste budem Pána Boha pýtať na veci, ktoré žijem, budem ho pozývať do tých situácií a, a tak. Čiže treba si ho len vedieť nájsť a tak vedome ho vyhľadávať tento čas. Si ty, Veronika súčasťou toho výberového procesu dobrovoľníkov, ktorý vyplnia uh, ten formulár na stránke dobrovoľník.gazom.sk. Ako potom ten človek sa dozvie, že bol vybratý, vybraný Uh, zavolá sa mu, napíše sa mu e-mail alebo ako prebieha tá komunikácia. Že ja osobne s nimi nekomunikujem, že, tým, že to nie je v rámci nejakých mojich právomocí alebo ako by som to nazvala, a, ale vlastne toho človeka kontaktujeme buď mailovo, alebo väčšinou myslím si, že je to telefonicky, ja aj ten môj výberový proces bol trošku taký iný, ale vlastne vyplníš dotazník a ozve sa ti buď Timotej Kovačik, ktorý má na starosti dobrovoľníkov v Gazon kancelárii, ktorý začínal ako dobrovoľník a teraz má na starosti dobrovoľníkov alebo Sonka Valachová, ktorá tiež vlastne zodpoveda za túto oblasť a oni potom dohodnú nejaký osobný pohovor, aby sme sa s tým človekom, teda aby sa oni s ním nejak tak viac spoznali, vykomunikovali si nejaké veci aj praktické, aby aj ten človek videl, že naozaj ten v dom, ktorom sídlíme, že aby sa možno tak vedel na niečo pripraviť, že ako to tam vyzerá, že, že čoho asi bude ceca čakať a že asi sa aj on tak cíti možno trošku lepšie, keď tam príde, tak nie že ani na skúšku, ale jednoducho, že to vidí. Uh -huh. že tak Určite fakticky. je to lepšie. First hand, face Presne, to face. face, to face veľmi pekne za tvoj čas, za to, že si prišla, že sme sa porozprávali v tomto podcaste o tom, aké je to pre teba byť dobrovoľničkou, čo ťa k tomu viedlo. A ďakujem veľmi pekne za to, že si s nami zdieľala svoje srdce na tomto stole úprimne. Priatelia, vám ďakujem, že ste nás sledovali. V tejto chvíli sa lúčime s našimi televíznymi divákmi v televízii Noe, ale chcem vám povedať, že pokračujeme na našom YouTube kanále Gazon Daily s exkluzívnym obsahom, s mojimi ďalšími otázkami na Veroniku a takisto s vašimi otázkami z Gazon Instagramu. Takže ja vám ďakujem, že ste nás sledovali. Všetkým televíznym divákom prajeme veľa požehnania a vidíme sa pri ďalších flashbackoch. Čaute. Ľudia môže zakývať a v podstate to nechá potom na konci vždy, akože na tom hostovi, že či už sa toho chytí, alebo nechytí, ale, ale v pohode, my v tejto chvíli pokračujeme na náš YouTube kanál, priatelia. My, Vždy sa trošku odviažeme potom, keď už to ide na náš YouTube, ale ja akože mám také predstavu v sebe, že by som chcel ten istý vibe, proste tú istú atmosféru prenašať na YouTube opustíš, aj do televízie. Ale na tom YouTube sa proste ľahšie, ľahšie človek opustí. Bojujem s tým a snažím sa. Takže ak vnímate tento boj a chcete ma v tom nejako pozbudiť, teraz môžete. Pretože môžete napísať napríklad komentár k tomuto, k tomuto podcastu. Veronika. Ešte na margu toho dobrovoľníctva mňa napadla taká otázka, ale už sme nemali čas na ňu odpovedať v televízii. A mňa veľmi zaujíma taký ten rozmer, ako ho vnímaš ty toho, že v podstate um, robila si predtým v práci, za ktorú si um, dostávala finančnú odmenu, pretože vlastne to bola tvoja práca, niečo, čím si sa živila. Ale teraz v podstate si prišla slúžiť ako dobrovoľník. To znamená zadarmo. Spomínala si nejaký príspevok na stravu, ale zároveň si spomínala to, že je to od 8. do 5. Niekedy je to možno viac, niekedy je to možno cez víkendy, ak sú nejaké akcie, ktoré projekt on organizuje, či už, ako sme spomínali, sú to misie, konferencie, turné a podobne. Je to iný pocit, keď v podstate si v nejakom jobe, za ktorý dostaneš odmenu v úvodzovkách, ale mm. tu je tou odmenou niečo iné? Mm. Alebo ako to, ako to vnímaš? Akože je to rozdiel v niečom a, a že asi tak po nejakom čase, ktorý som stravila možno v kancli a že začneš tak nejak prepočítavať, hej, že napríklad ja som typ človek, ktorý je organizovaný, ktorý rád si vie v nejakom na naprogramovať, na na rozplánovať svoj deň, že vie, aké úlohy ho čakajú uh -huh. a napríklad tu v kancelárii je to také, že vlastne úlohy mi prideluje niekto iný a že veľakrát sa stane, že ja neviem, ako môj deň bude vyzerať a že ešte je 8.05 a ty stále nevieš, lebo proste niečo a že pre mňa je to také naozaj, že ťažké v tom, že mám také niečo v sebe, že potrebujem niečo robiť, ani nie vyslovene, že mať nejakú činnosť, ale akože, že vedia, by som proste tak nepremárnila celý ten deň, že budem toto sedieť a pozerať sa, ako všetci ostatní pracujú. A že, čiže v tejto oblasti je to nejaké také. A akože pre mňa je také, že napríklad, že nemáš svoj pracovný stôl, že to je niečo, čo mne dosť chýba. Uh -huh. A ja sa tak zo seba smejem občas, že ja som taký vymetač stôl v uh -huh. kancelárii, lebo niekto má lekára, nikto nepríde, má home office, a že môžem si túto sadnúť za tento stôl, že je to predsa také iné, že hlavne keď mám nejakú prácu za počítačom, že vlastne, ale samozrejme nie je to také, že dobrovoľník čupí niekde v kúte, že akože samozrejme je priestor, kde sa dá pracovať, ale má také nejaké vyhradené miesto pre prácu, kde proste vieš, že sa budeš sústrediť, že v tomto je to také také a že možno potom aj tak prichádzajú po určitom období také veci, že vedela v tej práci ti bolo dobre, že tam si mala svoj stôl, tam si si prišla, vedela si, čo ťa čaká v ten a v ten deň, že si sa pípla a proste odrobila si, čo bolo treba. A tu je to také, že, že čakáš, pozeráš sa, že či niekde sa môžeš niekde akože tam nejak si nájsť nejakú úlohu, alebo čo by si mohol tak proaktívne spraviť a občas naozaj, že nie je čo, že keby, že samozrejme, že nebudeš ľuďom kradnúť tú svoju ich prácu alebo nejak, lebo však nemôžeš to keby robiť, že nie si v tom nejak byť v rámci tej pracovnej nejakej skúsenosti alebo podobne. Čiže tak to nejak... Čo by si povedala, prečo by mali ľudia prísť do Gádzon kancelárie ako dobrovoľníci? Samozrejme, okrem toho, že potrebujeme pomoc. <laughs> že je boli množstvo vecí, na ktorých pracujeme, dokonca od júna už začíname pracovať na Gádzon tour naozaj Aha. horlivo na už tom, sa to ako bude vyzerať, už sa to v podstate aj začalo, mohli by sme povedať, Gazom Worship Nights, úplne aktuálna vec, ktoré tiež vlastne dobrovoľníci, tak ak všetci zamestnanci a, a ľudia na ďalšie rôzne úvesky sú súčasťou. Um, čo okrem tohto je niečo, čo, by, čo to dobrovoľníctvo dáva mm. podľa teba? Akože ja myslím, že keď človek príde ako dobrovoľník, tak určite v niečom tak dokáže ukočírovať možno svoju zvedavosť, že tým, že naozaj, že gazón je niečo, čo ľudia veľmi vnímajú, že je to niečo veľké, pódia a všetko. A že tak zrazu akoby, že naozaj tak nahliadnú do tej kuchyne gazón projektu. Že o čom to tam je, vidieť, akí sú tí ľudia naozaj a že byť toho súčasťou, že naozaj, že a, a keby možno, že potom nespadnú do toho, že vedia, tu iba umývam riady alebo že utieram prach z poličiek, ale že vidieť nejak tú svoju hodnotu v tom celom, čo robí. Že napríklad nie tak veľmi pán Boh ukazuje veci, že, akby, že to, že si tu skrytá, dajme tomu, neznamená, že si neviditeľná. A že v tejto rovine, ale akože byť toho súčasťou a slúžiť a naozaj odovzdávať to, čo si dostal ďalej zadarmo, že to je taká výzva v tom aj vo viere, v dôvere, vo vydanosti, kráčať po vodách s zavretými očami a ideš. Nebala si sa, že keď teda opustíš svoj stály job a, a staneš sa dobrovoľničkou, že o niečo prídeš? akože ja som bola taká, že, že pani Bože, že tak ja tam idem, že nejaké, že ty si to vybavil, že tam idem, že akože je to schválené, ale si hovorím, že tak proste, že sa ku mne priznaj, že akože rob niečo, že a akože už dávnejšie som v rámci jednej modlitby dostala také prislúbenie, že mi nikdy nič nebude chýbať, a že čo sa týka nejakých materiálnych potrieb, fyzických, finančných, že budeme niekde bývať, budeme mať čo jesť a vlastne všetky tieto základné veci, čo potrebuješ k životu. A iba také, že, veď, že keď ťa vyznám, tak ty sa proste ku mne priznaj, Pani Bože. A že naozaj vo, vieri, vo viere. Že zároveň, že máš naše trené nejaké peniaze, že akože nebolo to, že zo dňa na deň som sa rozhodla, že idem byť ako dobrovoľník, ale keď si to tak nejak prerátaš, tak vlastne si, aj takto asi nebude nejak vychádzať tým, že proste máš nejaké iba v rámci čisto tej finančnej hej, nejakej roviny. Však platíš nejaké účty, platíš za telefón, platíš internet doma, ja neviem čo, všetko možné, hej, paušál a všetko. Čiže iba tak, že v tú vera, že, že bude. Akože zároveň nie, že takže sa opustiť v tom, že, ale že tak naozaj nájsť nejakú tú hranicu v tom. Veronika, mám tu na teba aj niekoľko otázok z Instagramu. Priatelia, vy máte vždy možnosť pýtať sa na našich hostí otázky z Instagramu. Konkrétne je to Instagram Godzone SK, na ktorom vždy avizujeme, kto bude sedieť v našom štúdiu a vy tam máte možnosť pýtať sa otázočky. Takže Veronika, prišli aj na teba nejaké otázky samozrejme. Prišli. Prišli a ja prečítam. A odpoveď už, teda odpoveď teda samozrejme nechám na teba. Či bude dlhá, či bude krátka. Do akej miery sa rozhodne, že je to na tebe. Prepač. To je, smejme sa, pretože prežívame naozaj radosť, priatelia. Tešíme sa. A otázka od Teresky. Hlboká otázka. Ja sám neviem, ako by som na ňu odpovedal. No. Skúsme. Aj, aj, keď možno, že v tomto kontexte, v kontexte dnešného podcastu z tvojho miesta by som už možno, že vedel, ako odpovedať. Ale dobre, však nebudem to. Nebudem odpovedať Nechaj mňa odpovedať. Prepač. ja si iba robím Nie, ja, ja chápem, ja chápem, ja tiež. Čo je pre teba viera osobne? Viera. To je ťažká otázka. To je ťažká otázka. To Taka. je ako keď sa ma Jay v podcaste so mnou spýtal, že aký je zmysel života. <laughs> to je veľmi dobrá otázka, ale takisto si vyžaduje určitú prípravu. To tak alebo myslí, nedáš. Hej, tak nedáš 10 minút príprava, dobre, a potom áno, ja prídem áno, na štátnicovú. <laughs> Presne tak. Či čo znamená pre mňa viera? čo je pre teba viera? Či pre mňa viera? No podľa mňa, keď mám za teba odpovedať, teda, mi. mi. ale ja by som povedal, už len ten tvoj krok opustiť prácu a stať sa dobrovoľničkou. Aj keď ty si vravela, že nie je to Ivan také dramatické, ako to tu opisuješ. Ale podľa mňa je to je krok viery, je to dramatické, Veronika. Je to dramatické, toto je podľa mňa viera pre teba v určitom kontexte, Ale odpovedz teda ty, že... že... Prepač. Prepač, už som úplne porušil všetky moderátorské pravidla. Dobre. Máš otázky. slovo. Ďakujem. Ďakujem. Že... viera je niečo a pre mňa osobne, že naozaj, že v niečom že si lahneš na hladinu a proste ide, že kam ťa tie vlny odnesú. Mm, teraz počúvam jeden kurz z Gazon Academy. <laughs> Ak môžeme spomenúť vlastne Gazon e-learningový portál, ktorý vlastne teraz som si mm, vlastne zaobstarala kvôli nejakým veciam, čo sa týka služby vo farnosti. A vlastne prechádzam si kurz začiatok cesty s Ježišom a tam akurát teraz Domino Gabriel rozprával ten príbeh, ktorý možno mnohí poznajú o nejakom skvelom povrazo lescovi, ktorý povedal v New Yorku alebo niekde, že vlastne si uviaže lano medzi dvomi mrakodrapmi a že on to proste prejde. A že či mu ľudia veria, že to spraví a že bude mať akože tú balančnú tyč, alebo ako mm -hmm. sa to volá. Už o to, keď ju budeš mať, tak to prejdeš, prejdeš, tak vlastne áno, prejde. Potom, že on to teda zvládne bez tej tyče, že pôjde iba tak akože po nohách, hej, že bude nejak udržiavať rovnováhu, tak to prešiel a všetci ľudia sa tešili a potom, že dobre, že tak teraz tu mám fúrik a že kto, koho z vás vlastne môžem akože previesť potom lane medzi <laughs> mrakodrapmi. A všetci, že no tak to určite, že to nejdem, nejdem. A vlastne sa prihlásil taký malý chlapček, že vlastne, že on akože s tým ujom pôjde, s tým lesom, lebo že však vedie majster sveta, hej, takže akože on to s ním dá. No a vlastne takže úspešne to prešli. A potom sa toho chlapca pýtali, že vlastne, že ako to, že tomu cudziemu človeku proste tak veril. A on hovoril, že no jasné, že som veril, že to je môj ocko. Že, že, proste, hej, že ako keby, že naozaj v tomto postoji dieťaťa, že a akože zároveň nie, že tak slepo dôverovať, že som zároveň ten typ, že čo rád veci analizuje a podobne aj nejak si to chce tak pre ten ľudský rozum prispôsobiť, čo asi je taká úplne že nejaká bežná ľudská vlastnosť, že vieš čo, pani Bože, ja si to aj tak spravím. Ja takto poviem, a mohlo to by bude. to byť Dobre. takto, hej, <laughs> tak to sa dohodneme. Ale že naozaj iba tak dôverovať, že viera je pre mňa dôvera a také, že aj keď nevidíš, tak ideš, lebo však vieme, komu sme uverili že každého z nás sa pán Boh dotkol, alebo sa chce dotknúť, ak sa ešte nestihol dotknúť a že proste iba v tom míste, že naozaj, že je to také, že hej, že aj ten odchod z práce, že v niečom je to také šialené, ale aj v takých nejakých bežných veciach v rámci toho že napríklad, ja neviem, dáš desiatu niekomu v škole a ty potom možno žiješ v tom, že budeš hladný, hej, ale proste niekto ťa potom pozve na večeru alebo niečo. Že iba tak, dôverovať, že bude o teba postarané, ešte nič nebude chýbať. Amen, ďakujeme veľmi pekne. Konec koncov, kopec takých prísľubení je v Božom slove Presne. o tom, že sa nemusíme starať o to, čo budeme jesť, čo budeme piť, čo si oblečieme. Lebo deň otec... sa postará sama seba. Áno, áno, nebeský otec sa o nás stará. Tak, amen. A, ako si uverila? Od Davida, je tu otázka. Dávida, ako som uverila... Uh... Takže ja som asi v niečom taký ten tradičný príbeh, možno aj keď ja svoje svedectvo nemôžem začať, pretože vyrastala som v tradičnej kresťanskej rodine a vlastne mňa vychovala moja starka, čiže ja som vyrastala s tradične veriacou starkou, čiže to bolo také, že každý deň chodíme do kostola, hej, či je piatok, sobota, nedela, pondelok, útorok, streda a že vlastne že to bolo také bežné, že ja som to nejak neriešila. A vlastne, že človek má takú tú svoju nejakú detskú vieru a potom prišla tak nejak puberta a, a také, že som mala takú poličku, kde vlastne som mala poukladané sveté obrázky, hej, nazvime to tak. A potom som povedala, že čo vedia, ja nebudem chodiť proste do toho kostola, tak som proste dala preč všetky tie obrázky pána Ježiša a dal som si tam plišákov. <laughs> <laughs> to je krajšie ako pán Ježiš, vieš, tak to ono kvapka krvi po čele. Ale, že tak, ale potom ako keby, že na vonok sa nič nezmenilo, hej, že stále som chodila do kostola, do spevokolu, proste, že máš nejakú nazvime to, že službu o farnosti, že aj keď ešte vlastne nemáš úplne tak, že možno sme to vtedy tak nevnímali, ako teraz je nejak tak klasifikovaná tá služba. Ale že akýby vnútorne, že, že ja som asi nikdy nebola taká, že Pán Boh neexistuje, ale že existuje, ale že nie je taký, ako všetci nám tu hovoria, že je vec sa proste pozri, že koľko utrpenia je vo svete, koľko utrpenia máš ty vo svojom živote, veci z také chudiatko, hej, dajme tomu, že toto, toto, toto sa stalo. A že čiže Pán Boh nemôže byť dobrý, že to sú nejaké keci a potom tak nejak postupne, že ja som bola taká, že ako prešlo možno nejaké 2-3 roky, 4, akože som nič nevyvádzala, žiadne drogy, sex, alkohol, hej, že proste úplne taký, že slušné dievča proste. Mm. A, a potom, že v niečo sa tak začalo lámať asi prípravou na birmovku že som bola taká, že vždy som sa tešila, že pôjdem na Birmovku, lebo to bolo niečo také, že niečo viac ako prvé sveté príjmanie. Že neviem úplne, že prečo to so tak bolo, ale keby v tom už období, keď som sa mala reálne začať na tú Birmovku pripravovať, tak som mala toto obdobie, že pán Boh nemôže byť dobrý a že mám úplne na háku. Ale potom ako keby zrazu som mala taký pocit, že, že mala by som sa obrátiť. Ako keby, že nejak že takú tužbu mu uveriť, ale tak naozaj sne. A paradoxne mi v tom asi tak dosť pomohla kniha Chatreč. Že tam, kde ako keby tak Boh možno uh, zobrazený tak nejak v ľudský alebo že vlastne sa priamo rozpráva s človekom a že tam akože dosť tak boli nejak poriešené tie veci, ktoré mi ako dali nejaké odpovede, ktoré som hľadala, že na to, že vlastne prečo to po svete je tak, keď pán Boh je dobrý, ale svet uh -huh, je zlý uh -huh. a že vlastne cez to som tie veci tak nejak začala chápať a že asi tak, že nejak také vedomé hľadanie jeho a povedanie mu, že tak mi ukáže, že proste, že Takže viem, že asi si, ale že nejak ťa necítim, neviem, že to nejak tak uchopiť. A, že tak, a on proste prišiel, že keď ho zavoláš, tak on príde, že ťa nenechá čakať. Že to bola nejaká taká možno tá moja racionálna cesta. A potom takže už iba naozaj v tom kráčať ďalej. Ďakujem Veronika za úprimnú a naozaj hlbokú odpoveď. <laughs> Ďalšia otázka sa spája s tým, možno o čom si už hovorila, tvoja najobľúbenejšia kniha, možno autor bola by to chatrč? Nie. Akože nie, to asi bol také, že raz stačilo, ale film je pekný. Áno, Aj pán Ježiša hra pekný herec. Určite Nežištý, si pozrite mužka. dobrý film, odporúčame. A akože ja, čo sa týka také možno kresťanskej literatúry, tak mám rada Luisa. Je to vlastne autor, ktorý napísal Narniu, ale okrem toho napísal viacero kníh, takých nejakých naučných, alebo ako by sa nazval, že literatúra faktu, napríklad, kde rieši také, akože aj svoj osobný život, ale napríklad také veľmi veci, ktoré riešime, napríklad veľmi dobrá kniha, ktorú odporúčam je Rady skúseného diabla, že vlastne je to taká trošku satíra v tom zmysle, že diabol starší svojmu nejakému učňovi odovzdáva vlastne to, ako má pokúšať človeka, ako ho má trápiť. A vlastne cesto človek práve touto formou si vie tak nejak, že, čo je to asi duchovný boj, prečo sa mi riešia takéto veci a že aj tá cesta kresťana, keď uverí, tak nebude už iba cukríky, cukríky, že často je to naozaj ťažké a náročné, ale že keby v tomto to tak vidíš a z tých svetských autorov mám veľmi rada Hemingwaya. Wow. Niermesta. Wow, hustý. Láska. <laughs> Ďakujem ti, Veronika, veľmi pekne. Myslím, že sme naplnili náš čas tu uh, v podcaste v našom štúdiu flashbackov. Priatelia, ďakujeme vám, že ste sledovali, že ste počúvali. Ak sa vám páčilo, určite dajte like. Komentujte tento podcast na našom YouTube, ho minimálne komentovať môžete. Napíšte nám možno, koho by ste radi videli tu so mnou rozprávať sa za týmto stolom. My máme pre vás pripravených ďalších skvelých hostí. Dnes to bola Veronika Ťažká, dobrovoľníčka v Gádzom projekte. Ak by ste aj vy chceli prísť a zažiť to, čo Veronika rozprávala, že zažila tiež pomôcť, možno dať Bohu ten čas vo svojom živote, kedy aj vy potrebujete niečo rozlíšiť, zároveň chcete slúžiť, kliknite na dobrovoľník.gazon.sk a prihláste sa a my vás tu privítame s otvorenou náručou. Je to tak. Prajem vám veľa požehnania, majte sa krásne. Čaute. sa. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Gazon, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.